týče Saveza vojenských Maďarov. Pastor nahlášal, že nevidia ani jeden nový element, pre ktorý by boli rozpísaní pozariadovo vyberanky u Vojvodiny. Von tiež najavil, že najutre menuje fachové celo, ktoré bude písať nový text statuta Vojvodiny i nahlášal, že reálne občakovať, že text bude gotový o mešac alebo mešac i pol. Pastor dodal, že po prilapjovanju teksta u Skupštini Vojvodini i Republičnim parlamentu, novi statut može biti preglašeni po 6. juni, jak predvidzene z odluku Ustavnog sudu.